Nie. No. Dobrý deň, volám sa Alfons Hraška a som tu pre... Čo povieme? Čo? Že čo povieme? Ja neviem. Čo za ulicu? Dobre, volám sa... Kúpime byt? Dobre, volám sa Alfons Hraška. Hľadáme pána Juraja Dikoša. Dik. Dik. Diganiu. Počkaj, čo poviem? Volám sa Alfons Hraška a... Rád pravoslava lokalizačného. Hľadám Ríša. Ríša už bol. Andreja. No, Andreja. No, tak... A že to áno nebýva. A že ste sa zmýlili. Tu nie je žiadny Andrej. To je nagejný do skúmavky. Povedaj mi ty niečo. Kiko, veď. No, Kiko. Sám som Hraška, hľadám Andreja. Tu si domyslím. A komu zazvoníme? Neviem. Digaňa. Počkaj, číslo od koľko? 24 do 36? Dáme 14. Neviem, dáme vedľa chodu. Nie, dáme 26, 29. 29. Biantová, to nie je to ťažké meno. Riantová. Žucha. Dáme Baumila Káčer. To učiteľ. Dáme... Jamrich, to je také ľahké. Jandrich? 41. Žucha. Pán Žucha. Dobre, pán Žucha. Dobre, pán Žucha. Dobre, pán Žucha. Dobre, pán Žucha. Kamarát sa volá Božko. A každý, dobrý je pán Božko. No počkaj, to je. Aspoň, že je svetlo. Asi sú hluchy. Čiže pazuchu nie, dáme... Kačera, nie Kačer, nie. Tegaraj. Počkaj, keď tetka ide, stopni to. Dáme pauzu. Tak pokračujeme. To večer bol lepší. Skončil kostol. No práve začala mša. Tak ale ako skončil jeden. Aj... No, skoro mša nie je kostol. To horí, alebo čo? Ako to dymí. Asi horí. To prehral motor. Ešte ani nevycúval. Jo. No koho dáme teda? Ešte to vybuchne. Kamoško na komu? Tak dáme. Lasica. Dobrý pán. Čo dáme? Dobrý pán. Chor. Všetci sú v kostole, lepšie toho večer. Sergio. Na čiapka naš. No dávaj inému, tento je hluchý, dáme Gagior. No proti si taký drv. Neviem, čo neviem, ako to môže byť. Pán Miroslav Gagior. Dobrý, je tam Lukáš? Nie, a kedy príde? Lukáš. On tu býva. Áno. Nie? No. Svinia. Natáčaš? No. A to je chyba to video. A to bol ten Gagior? Hej. Veď točíme už koľko? 4:38 alebo... A koľko sme hovorili? 15 sekúnd? 15. A koľko sme? Raková. Prídem pani Raková. Tu je škrečka. Prosím,
Dobrý, je doma Lukáš? To ste na omyle. Ako mobile? Na mobile? Mobile? Na mobile. Tu žiadny Lukáš nepíša. A dáte mi jeho číslo? Omyle? Mobile? Mobile? A dáte mi jeho číslo? To sa nedá. Áno, prejdeme celú, čo to je za ulicu. Ani meno tu nemajú ulice. Iba trojka tam bola. Hovno. Ale prča. Na mobile. Piala. Čo to je piala? Ciga. Golden Gate. No dávaj. Nepýtaj sa na Lukáša, pýtaj sa aj na Andreju. Prosím, neletím. Už není skoro. Daj ďalej. Iného. Koho neме? Ja, Toho Marmorstein. Piala. To je Einstein. Marmorstein. Či Marmorstein, či... Einstein. Má tu všetci hluchý. Inkvia. Kovač. Dobrý je pán Rezbar. Pán Stolár. Prosím, otvorte nám. Prosím vás, otvorili by ste nám. On teraz je doma Lukáš? Ja zavolám. No nie, počkajte. Počkajte. Čo si pás? To pak tam je Lukáš? A Luky? A Luky, no? Poď do iného. Tuto asi nefungujú zvončeky. Toto bude najdlhšie. To už má 7:40. Budú dve časti. Ty chalan, to není môj kamarát. Teraz poviem, že to není môj kamarát. Ja ho nepoznám. Si myslíš, že si nejaký uchyl? No poď inde. Idem sa pozrieť a zatvorí okno. Keď otvor okno, čo robíš? Ja si. On otváral dvere. Tak to... Či nepočuješ? Prečo to majú? Jajce to tak. No poďte. To čo, aby mi neukradli? No jasné. No poď, ideme do ďalšieho. Ty kokos, to je ako pevnosť. Divé, aké obrnené. Ukáž takto a dívaj sa na mobil. Čo tam je? Na ktorom poschodí sa ukázal? Čo? Na prízemí. Odišiel. No poďme, ideme. Tvojim. Au, ježiš. Je doma Lukáš. Áno, počkaj. Ty kokos, to je zase taká náhoda. Žuščak, Lukáč. Lukáš, to je nejaká známa, ne? Je to Lučan, že Kurčan. Hryšavý. Lučan. Dej Balakovič. Hľa. Čavadaj. Sabadaj, nie. Vyskok.